intro. Len vybrmkávanie na akustickej gitare. Tichý, intuitívny zvuk. Pozerám na displej, svieti tam jej meno. Hlava plná otázok, no srdce chce len jedno. Rozmýšľam, či napísať ahoj, alebo niečo viac, či čakať na zázrak, alebo šancu chytiť hneď teraz. Každý mi vraví, kto nehrá, ten nevyhrá, tak na čo strácam čas, keď sa svet okolo rýchlo točí. Dýcham zhlboka, odhadzujem strach. Nie je to veda, nie je to šach, len spravím ten krok. Stačí mi jedna správa, malý prvý krok. Nemusím byť básnik, tak spravím ten skok. Pozvem ju na kávu do parku, len tak von. Život je moc krát, nie je to byť na to. Nie ako tieň, budem sám s tebou. To je najlepšia rada, lebo úprimnosť je to, čo má každá baba rada. Zabúdam na lacné balenia z internetu. Otvorím sa normálne, dám tomu vetu. Spýtam sa na jej deň, počúvam, čo povie. Žiadna póza, len čistá pravda, veď ona to vie. Ak povie áno, je to super štart. Ak povie nie, aspoň som hral férovú kartu. Stačí mi jedna správa, malý prvý krok. Nemusím byť básnik, tak spravím ten skok. Pozvem ju na kávu do parku, len tak von. No, život je moc krátky, a to byť len ktorý ako tieň, budem sám sebou. To je najlepšia rada, lebo úprimnosť je to, čo má každá baba rada. Tak stláčam odoslať, nečakám na zázrak.